Ahoj, tak dneska tu ukážeme, ako teda robiť triky na kočurách niektoré a myslíš, že budeme strhnúť. Dobre, počkaj. To si tu. Tak, poď. Tak, vieme. No, na koberky to asi nejde, mali by sme. A ináč povíte, že to se tak povíte. A to se robí jak takto. Dáte, že... Čekajte. No. Tuto dáte, že... Tuto dáte dopredu a tuto necháte dozadu. Takže to takto potom ulevíte. A musíte na tom uložit dobrou rovnováhu. Dobre, teraz si ukážem to. No. Dobre. A to sa robí takto. No. Špnite si za jazdy. Potom plavate a plavate hore. No a teraz si ukážeme otočky a to spravíme tuším tu. To máte takéto. Tak. A to sa robí, že tak jednou nohou a tak. Druhou. Dobre, a teraz, keď niektorý je človek, tak by sa mohli naučiť. Jednou nohou odraziť, hop, tak, aj tak sa tu odrazať brzdami. A tak, no tak, môžeme si zopakovať, čo sme dneska robili. Wow. A z tohoto videa to bolo všetko a uvidíte na budúce. Ahoj!